Od 1.8. v mestskej hromadnej doprave v Martine nastávajú zmeny, nakoľko dopravný podnik mesta Martin bude začlenený do integrovaného systému Žilinsko-samosprávneho kraja. Čo ďalej nastane, aké tieto zmeny budú, čo budú výhody, vás teraz s týmto chceme oboznámiť. Teraz by sme vám radi predstavili, čo znamená integrovaný dopravný systém Žilinského kraja. Je to v podstate filozofia o tom, aby sa harmonizovali dopravcovia, tarifný systém a cestovné poriadky. Do integrovaného dopravného systému Žilinského kraja momentálne sú zapojení 4 dopravcovia, my budeme tým 5. v rámci Turca a zapojíme sa spolu s celým regiónom do integrovaného systému Žilinského kraja. Bude tam 5 dopravcov a integrovaný dopravný systém prinesie jednoduchšie cestovanie pre cestujúcich, ktorí na jeden lístok, napríklad predplatný, čiže mesačný, budú môcť využívať v rámci tých zón, ktoré si kúpia, vlak, MHD alebo prímestskú autobusovú dopravu. Celý Turiec bude rozdelený do 12 zón. Mesto Martin bude zóna 300, čiže to je vlastne oblasť, ktorá pokrýva súčasnú oblasť MHD, čiže mesto Martin, mesto Vrútky a obce Bystrička, Lipovec a Turčianske Kľačany. Ostatné zóny sú regionálne, očíslované od 300 po 310 a ešte je tu taká špeciálna zóna 299, ktorá je v podstate rovnaká ako zóna 300, akurát v nej nemôžete cestovať mestskou hromadnou dopravou, môžete si zakúpiť pre túto zónu mesačník, táto zóna je lacnejšia a slúži v podstate na dojazd do Martina, čiže napríklad ak niekto je z kláštora, pracuje v nemocnici a stačí mu iba do Martina prísť, nabije si mesačník s 299, ale ak sa v rámci mesta presúva MHD, musí si nabiť 300. Takže územie je rovnaké, len tá 299 je bez mestskej hromadnej dopravy. Zmeny v cestovaní nastávajú dve. Jedna nastáva pre cestujúcich z regiónu, druhá nastáva pre cestujúcich MHD. Pre cestovanie v regióne sa mení hlavne možnosť nákupu predplatných cestovných lístkov, čiže mesačníkov. Tí cestujúci, ktorí cestujú občas a nakupujú si jednorazové cestovné lístky, čiže z bodu A do bodu B, tam nejaké veľké zmeny nenastávajú, v podstate ostáva tá kilometrická sadzba ako doteraz. Avšak pravidelní cestujúci teraz výrazne môžu ušetriť, ak si kúpia predplatný cestovný lístok, čiže tzv. Mesačník, budú v ponuke 30-dňové, 90-dňové a 365-dňové. Je možné si zakúpiť viacero zón podľa toho, kade cestujete, čiže napríklad cestujúci z Turčianskych Teplíc pravidelný, ten, čo cestuje do Martina, si nabije mesačník so zónami 308, 306, 305 a v Martine podľa toho, či využije MHD alebo nie, 299 alebo 300. A tie ceny sú pomerne zaujímavé, oproti terajšku sa tým pravidelným cestujúcim výrazne ušetria pri cestovaní. Samozrejme platí to, že ak si zakúpite mesačník pre tie zóny vyznačené na žlto, tak môžete využiť autobus, prímestské dopravy, vlak, môžete v rámci Martina využiť MHD, ak máte zakúpenú zónu 300, môžete sa pohybovať v rámci tej zóny a stále cestujete na ten jeden mesačník, jeden predplatný lístok. Pre cestujúcich v Martine a pre cestujúcich mestskej hromadnej dopravy sa mení spôsob cestovania v tom, že už nebudeme mať lístky na jednu cestu, čiže obmedzenú vlastne z bodu A do bodu B, ale lístok bude tzv. Časový a zónový. Čiže v ponuke v našich autobusoch dopravného podniku sa budú predávať lístky pre zónu 300 a budú sa predávať 4 druhy lístkov, 5 druhov. 60-minútový to bude ten základný lístok, 24-hodinový pre zónu 300, čiže len pre zónu MHD. A potom budú 24 a 72-hodinové sieťové cestovné lístky, to znamená pre celý integrovaný systém, pre všetky zóny. Neobmedzené prestupy, čiže v rámci toho časového úseku, počas ktorého je ten lístok platný, je možné neobmedzene presadať z vlaku do autobusu, do MHD, z MHD na MHD, z prímestského na prímestský a tak ďalej. Takže cestujúci z Martina dostanú pridanú hodnotu v tom, že v rámci 60 minút môžu neobmedzene prestupovať a môžu využiť na cestu po Martine aj vlak alebo prímestskú autobusovú dopravu. Čiže napríklad pre niekoho, kto býva v priekope pri železničnej stanici,
a pracuje pri Martinskej stanici, môže chodiť vlakom do práce na jeden mesačník spolu s MHD. Takže to je taká najväčšia zmena pre cestujúcich z MHD. Samozrejme ostáva naďalej nástup prednými dverami, že ten lístok sa zakupuje naďalej na označovači pri vodičovi alebo v hotovosti v doplnkovom predaji u vodiča, ale nástup zatiaľ všetkými dverami nezavádzame v tejto fáze. Lístok, ako som spomínal, jednorazový aj predplatný, čiže mesačníky samozrejme naďalej ostávajú v ponuke. Aj jednorazový, aj predplatný lístok platí na linkách všetkých dopravcov integrovaného systému. Pri prestupe, ak máte lístok kúpený z karty, pri prestupe tak ako doteraz, priložíte kartu a autobus vám vydá nulový jedinečný lístok. Ak budete mať jednorazový lístok zakúpený v hotovosti, pri prestupe sa nepreukážete vodičovi. Ten lístok má vyznačenú platnosť, čiže cestujúci vie, dokedy by mal prestúpiť a dokedy by mal stihnúť ukončiť tú svoju prepravu. Od 1.8. dojde aj zmene cestovného a cenníka dopravného podniku mesta Martin. Najzákladnejšou takou zmenou bude to, že prechádzame zo zastávkovej tarify na časovú tarifu. Bude 60-minútový cestovný lístok. Takže základné cestovné bude od 1.8. 70-75 centov, tým, že sa nahradza, týmto sa nahradza aj prestupný lístok, takže už prestupný lístok existovať nebude. Bude možnosť platby bankomatovou kartou cez aplikáciu, kde cena bude euro 20 a zavádzame tzv. Doplnkový predaj, platba u vodiča v hotovosti a tento lístok bude stáť 2 eurá. Všetky tieto lístky sú platné 60 minút a budú mať vyznačenú platnosť za cestovnú lístku. Takisto k týmto základným lístkom máme aj zľavnené cestovné lístky, ktoré budú platiť v zóne 300, to je mesto Martin, mesto Rudky, Bystrička, Lipovec, Turčianske, Klačany, kde bude základný zľavnený lístok 45 centov cez bankomatovú kartu alebo aplikáciu euro 20 a doplnkový predaj u vodiča bude euro 50, tento lístok bude dostať euro 50. Ďalej máme 24-hodinové lístky, ktoré sú v sieti MHD alebo v zóne 300. Tento lístok bude stať 4 eurá, základný zľavnený nebude a ďalej to bude 24-hodinový celosieťový a 72-hodinový celosieťový lístok, kde základná cena bude 8 eur, respektíve 22 eur a zľavnený bude 5 až 14 eur. U tohto lístka je potom taká výhoda, že počas víkendov na tento lístok sa môže cestovať v podstate celá rodina, dvaja dospelí, tri deti, na jeden tento lístok v rámci celej žilinskej IDS-ky. Čo sa týka kategórií, ktoré boli mesto Martin, ktoré podporovalo v dopravnom podniku, a to je preprava seniorov, občanom od 62 rokov, darcov krvi a ZTP, tieto všetky zľavy ostávajú ponechané v takej istej výške, ako boli aj doteraz. Takže tam sa nemení nič. Ak si bude chcieť niekto z týchto cestujúcich zakúpiť integrovaný lístok a cestovať v rámci celé IDS-ky, tak potom bude platiť zľavnené cestovné lístky. Takže a ďalšou takou novinkou, ktorú prichádzame, je výrazné zlastnenie predplatných časových lístkov, ktoré budú teraz akože podľa nášho názoru atraktívnejšie a zaujímavejšie pre cestujúcich a myslím, že dojde, alebo teda mohlo by podľa nášho dať dojsť k vyššiemu záujmu o kúpu týchto cestovných lístkov. Čo sa týka predplatných lístkov, môžu si cestujúci zakúpiť len zónu 300, to je čisto MHDčka v Martine, alebo môžu si zakúpiť aj region Martin a regionálne zóny k tomu. Tých regionálnych zón môže byť až 5, alebo teda môžu si zakúpiť predplatný cestovný lístok MHD Martin, MHD Žilina a môžu cestovať na tento predplatný cestovný lístok neobmedzenie počas doby jeho platnosti. Základné cestovné v dopravnom podniku mesta Martin 1.8.2024 bude 75 centov a doplnkový predaj u vodiča spúšťame, kde bude cena lístka v hotovosti 2 eurá. Takže to bude taká výrazná zmena, kde sa táto cena bude lišiť. Ďalej spúšťame nižšia cena pri platbe bankomatovou kartou a takisto dopravný podnik od 1.8. spúšťa aplikáciu, kde sa budú lístky zakúpiť takisto za zvýhodnenú cenu. A zľavnené cestovné sa bude zakúpiť už aj v hotovosti. Cez víkend a sviatok pri 24-hodinových a 72-hodinových celosieťových lístkoch môžu byť tieto lístky využívané ako rodinné lístky, kde môže cestovať dvaja dospelí a 4 deti v rámci celej IDS-ky, takže nie len v Turcii, ale môže to byť aj v Žiline, môže to byť na Kysuciach, v Rajci a v Ťachove. Občania na 62 rokov, ťažko zdravotne postihnuté, darcovia krvi s trvalým pobytom na území mesta Martin sa od 1.8. v tarife ani pri fungovaní MHDčky v Martine nemení nič. Mení sa to pre ostatných ľudí, čo využívajú MHDčku, tak tam bude cestovné zľavnené, kategórii zľavneného cestovného.
Pre cestujúcich sme si pripravili viacero možností, ako neplatiť za cestovný lístok v hotovosti. Jednak bude stále dostupná možnosť platby bankovou kartou, zavádzame takisto mobilnú aplikáciu a v tarifnom dokumente dochádza k jednej zmene, ktorá prispieva, ktorá je zase ďalšou možnosťou, ako neplatiť u vodiča za lístok v hotovosti. Elektronická peňaženka bude odteraz prenosná. Elektronická peňaženka znamená kredit nabitý na dopravnej karte. Dopravné karty nielen dopravného podniku, ale aj ostatných dopravcov zapojených v integrovanom systéme. Plus v rámci Slovenska si dopravcovia navzájom akceptujú karty. Tých dopravcov, ktorí sú zapojení do tohto systému, je približne 20. Od Skalice až po Trebišov, od Námestova až po Levice. Takže ak má cestujúci kartu iného závodu, alebo ak chce svoju kartu požičať niekomu inému, aby sa na tú kartu odviezol, od 1.8. to bude možné. Elektronická peňaženka bude prenosná bez ohľadu na to, na koho je vystavená dopravná karta. Môže ju využívať ktokoľvek. A na tieto karty bude možné nahrať kredit. Iní dopravcovia v integrovanom dopravnom systéme budú vydávať aj prenosné karty bez fotky, na ktoré bude možné nahrať aj prenosný predplatný lístok, ten však bude drahší oproti mesačníku, ktorý sa vydáva na dopravnú kartu s kartou, na dopravnú kartu s fotkou. A my takéto karty síce vydávať nebudeme, ale budeme ich akceptovať. Spôsob kúpy lístka sa nemení oproti terajšku, naďalej jednorazové cestovné lístky sa budú dať zakúpiť z dopravnej karty alebo v doplnkovom predaji u vodiča. Predplatné listky, čiže mesačníky, sa aj naďalej budú dať nabiť cez e-shop, cez zmluvnú aplikáciu, ktorú máme. A na klientských centrách samozrejme, tým, že budeme zapojení do integrovaného dopravného systému, bude možné si mesačník nabiť aj u iného dopravcu, napríklad na železnici, alebo u iných dopravcov na klientských centrách. Pre cestujúceho v mestskej hromadnej doprave v Martine sa toho veľa nemení. Pribúdajú v podstate možnosti využiť v rámci toho 60-minútového lístka aj vlakové linky alebo linky prímestských dopravcov. Samozrejme, tieto jednorazové lístky sú prestupné v rámci tých 60 minút a tie lístky sú prestupné aj elektronické, aj papierové. To znamená, aj lístok kúpený u vodiča bude prestupný v rámci tých 60 minút. Dôležité je poznamenať, že v rámci tých 60 minút môžete prestupovať len v zóne 300, čiže ten 60-minútový lístok neslúži na cestu z Martina do Teplíc alebo z Martina do Žiliny. Ten 60-minútový lístok umožňuje cestovať len v rámci tej martinskej zóny 300. Príklad fungovania integrovaného dopravného systému Žilinského samosprávneho kraja si môžeme ilustrovať na nejakých troch príkladoch. Napríklad cestujúci, ktorý býva na Radovni a chce ísť na výlet na Budatecký zámok do Žiliny. V podstate pre neho sa nemení nič. V rámci Martina sa odvezie autobusom MHD do Vrútok na železničnú stanicu, čiže jeden lístok. Druhý lístok si kúpi vo vlaku z Vrútok do Žiliny a v rámci Žiliny si kúpi lístok na MHD. Vlastne tak ako doteraz, pre toho jednorazového cestujúceho v rámci regiónu sa nemení nič. Druhá modelová situácia by bola rodina, ktorá žije na Ľadovni, dvaja dospelí, dve deti a chcú ísť na výlet na Budatecký zámok. Počas víkendov, čiže v sobotu, v nedeľu a vo sviatok, môže rodina cestovať na 1, 24 alebo 72 hodinový lístok po celom kraji, po celom území integrovaného dopravného systému Žilinského kraja. Čiže v našom prípade rodina z Ľadovni si kúpi jeden lístok za 8 eur a môže naň ísť MHD v Martine do Vrútok, z Vrútok do Žiliny osobným vlakom a v rámci Žiliny MHDčkou. Samozrejme, ten lístok platí počas 24 hodín, čiže tá rodina sa môže aj na ten istý lístok doviezť naspäť do Martina. Tretí príklad, na ktorom si môžeme ilustrovať, ako bude fungovať integrovaný dopravný systém, je pravidelný cestujúci, ktorý dochádza z Ľadovne, napríklad do priemyselného parku v Žiline. Takýto cestujúci si bude môcť zakúpiť predplatný cestovný lístok a na jeden predplatný cestovný lístok, čiže na jeden mesačník, bude môcť cestovať MHD v Martine, čiže z Ľadovne sa dovezie do Vrútok, vo Vrútkach prestúpi na osobný vlak a v Žiline sa prepraví MHD. Na jeden predplatný lístok môže cestovať vlastne celú tú trasu. Vlastne pre toto naše ako keby súmestie Martina a Žilina je ešte zvýhodnený predplatný lístok pre obe MHDčky a tieto dve regionálne zóny medzi nimi. Samozrejme, v rámci tých zón sa môžete neobmedzene prepravovať, neobmedzene prestupovať. Z Ľadovne môžete ísť nielen vlakom cez Vrútky, ale môžete ísť napríklad z Ľadovne aj na Martinskú autobusovú stanicu a odtiaľ ísť autobusom
a v rámci Žiliny zase sa prepraviť MHD. Samozrejme, predplatné cestovné lístky platia počas celého týždňa, celého roka, čiže pracovné dni, víkendy, sviatky. Sme veľmi radi, že tento systém bude zavedený teda od 1.8. u nás v meste Martin. Čo ďalej, sme veľmi radi, že v podstate tie kategórie, ktoré boli doteraz zvýhodnené v meste Martin, zostanú naďalej ponechané a chceme vás poprosiť, aby ste v najbližších dňoch a týždňoch až do 1.8. sledovali našu internetovú stránku, naše facebookovské stránky, kde budú ďalej vysvetľované ďalšie systémy, ako cestovať, prečo cestovať, čo vás vyjde najvýhodnejšie a kde vás budeme samozrejme informovať aj o tom, aká zmena príde od 1.8., čo sa týka cestovných poriadkov a samozrejme o novinke, ktorú spúšťame 1.8. a to je už spomínaná aplikácia na nákup cestovných lístkov.